Daná je kocka ABCD EFGH, ktorej hrana je dlhá 5 cm. Bod M je stred hrany EF, bod U je stred hrany DH a bod T je stred hrany CG. Dokážme, že vzdialenosť bodu M od roviny UTA je dvakrát odmocnina z 5 cm. V náčrte sme vyznačili rovinu UTA žltou farbou a ďalej tam máme aj bod M, ktorého vzdialenosť od tejto roviny máme vypočítať. Priamka EF, na ktorej leží bod M, je rovnobežná s rovinou UTA, pretože priamka EF je určite rovnobežná s priamkou AB, pretože útvar ABFE je štvorec. No a ak je priamka rovnobežná s aspoň jednou priamkou roviny, tak je rovnobežná s celou rovinou. Priamka AB je súčasťou roviny UTA, takže naozaj, keďže priamka EF je rovnobežná s priamkou AB, ktorá leží v rovine UTA, tak priamka EF je rovnobežná s celou rovinou UTA. Keďže je priamka EF rovnobežná s rovinou UTA, každý bod tejto priamky má od roviny UTA rovnakú vzdialenosť. Preto bod F bude mať takú istú vzdialenosť od roviny UTA, ako má bod M. Vzdialenosť bodu od roviny musíme zmerať ako vzdialenosť tohto bodu od jeho kolmého priemetu do tejto roviny. Takže my vlastne zostrojíme kolmý priemet bodu F do roviny UTA a vzdialenosť bodu F od nejakého bodu F s čiarkou, čo je jeho kolmý priemet do roviny UTA, je vlastne hľadaná vzdialenosť bodu F od roviny UTA. Dokončíme teraz útvar v pravej stene kocky na trojuholník a ďalej budeme vychádzať z trojuholníka BTF. Prekreslíme si tento trojuholník. Takže BT ďalej BF TF čiže B T F zostrojíme výšku v tomto trojuholníku BF je vlastne hrana kocky. Preto dĺžka tejto strany trojuholníka bude 5 cm. BT ako aj FE sú vlastne rovnako dlhé úsečky. Vypočítame ich veľkosť. Načrtneme si za týmto účelom pravú stenu kocky. B, C, G, F. T je stred hrany. No, B, T je rovnako dlhá ako B, F, takže vypočítajme z pravouhlého trojuholníka dĺžku B, T. B, C je hrana kocky, čiže 5. C, T je polovica, takže 2,5 cm. Preto x na druhú bude 5 na druhú plus
2,5 na druhú, x na druhú bude 25 plus 6,25, takže x na druhú je 31,25, preto x je odmocnina z 31,25. No a to je teda dĺžka ako strany FT, tak aj strany BT. A máme hľadať výšku FF s čiarkou. Trojuholník BTF zrejme nie je pravouhlý, takže musíme v ňom použiť sinusovú alebo kosinusovú vetu. K výške V sa dopracujeme tak, že môžeme vypočítať veľkosť uhla pri vrchole T, označme ho trebárs φ, a keď ho budeme poznať, tak potom už z pravouhlého trojuholníka FF s čiarkou T ľahko vypočítame Včko. Uhol φ budeme počítať kosínusovou vetou z trojuholníka BTF. Takže z trojuholníka BTF počítame kosínusovou vetou uhol φ, že 5 na druhú sa rovná odmocnina z 31,25 na druhú plus odmocnina z 31,25 na druhú mínus 2-krát odmocnina z 31,25 krát odmocnina z 31,25 krát kosínus uhla φ. 25 sa rovná 31,25 plus 31,25 mínus 2 krát 31,25 krát kosínus uhla φ. Odtiaľ po úprave mínus 37,5 sa rovná mínus 62,5 krát kosínus uhla φ, odkiaľ kosínus uhla φ je 0,6. Môžeme pokračovať ďalej. Keďže kosínus uhla φ je 6/10, tak vieme, že platí základný vzťah sinus na druhú x plus kosínus na druhú x sa rovná 1. Takže sinus na druhú x plus 0,6 na druhú sa rovná 1. Sinus na druhú x sa rovná 1 mínus 0,36. Takže sinus na druhú x sa rovná 0,64. Sinus uhla x sa potom rovná 0,8. Čiže sinus uhla φ je 0,8. Iné riešenie goniometrickej rovnice momentálne nepripadá do úvahy, keďže pracujeme v trojuholníku, kde veľkosť každého uhla musí byť menšia ako 180 stupňov, takže záporné riešenie tejto rovnice nepripadá do úvahy. Teraz z pravouhlého trojuholníka F s čiarkou TF môžeme zapísať, že sinus uhla φ sa rovná V lomeno odmocnina z 31,25. Keďže sinus uhla φ je 0,8, tak 0,8 sa rovná V lomeno odmocnina 31,25 rozložíme ako 6,25 krát 5.
Takže 0,8 sa rovná V lomeno 2,5 krát odmocnina z 5. Na odtiaľ po úprave V je naozaj 2 krát odmocnina z 5, čo bolo treba dokázať.